Čaute deti, ja chcem vám ukázať len čo ja budem robiť. Ja mám veľa dnes videí a viete čo? Ja mám pre vás veľké prekvapenie, lebo ja už mám všetky nové videá. Možno už mám aj 45, aj 49, neviem. Ale už aj nie 40, ale aj 90. Ja nahrávam a vy mi nedáte odber. Dajte mi, prosím. Prosím, by som sa potešil, prosím. A ja vám dám, keď budete mať kanál, OK? Ale musíte mi napísať do komentáru, jak sa voláte, a potom na moje short, hej? Keď už ste mi dali odber, sa budem vás pýtať, tak potom mi odpoviete na komentár. A dajte mi aj lajky, aj všetko také. Dáte mi všetko? OK, tak mi dajte. Mám 22 odberateľov, ešte chcem mať taký, jak Máša Medveď. A mám také. Ešte by som mal aj shorts. Možno mám aj shorts. Neviem. Mám aj shorts. Mám aj shorts. Tu vidíš. To vážne. Tak ti daj mi odber. Tam mám aj iba. Ja. Dávam ešte nejaký dáček. Keď chcete. Ale dajte mi odber. Ale keď to nemáte prihlásené, tak choďte za ockom. Mama, prepneš? Mama, prepneš? Ktorú? Tá. Úcta starší. Tak. Život im dosť rany zjadril. Daj im cítiť, že k ním patríš. Hviezda ostrov prijal svoju úctu k starším pestom. Okay. Dajte mi odber.